Vítajte v Lučenci, kde HD Reality ponúka na predaj tento veľkorysý rodinný dom. Výhodou tohto rodinného domu, okrem jeho praktickej dispozície, je aj lokalita, ktorá sa nachádza na ulici Aleny Morety Šoltésovej vo vyhľadávanej lokalite. Na prízemí vás prekvapí tento veľkorysý priestor s kuchyňou, špajzou a priestrenou obývačkou s vlastným krpom. A v ďalšej pravej časti tohto prízemia sa nachádzajú dve samostatné miestnosti spolu s kúpeľňou s vaňou. Okrem toho tu nájdete aj technickú miestnosť s ďalším WC a sprchou. Tento priestor poskytuje optimálne podmienky na krásne rodinné stretnutia. Týmto schodiskom sa presunieme vyššie na poschodie, kde nájdeme otvorený priestor, ktorý môže slúžiť ako galéria, ateliér, ďalšia obývacia miestnosť, obrovská knižnica alebo čokoľvek podľa vašich predstav. Tento priestor poskytuje široké možnosti v rámci využitia. Okrem toho tu na poschodí nájdete ďalšiu kúpeľňu s vaňou a ďalšiu samostatnú miestnosť, ktorá je momentálne, alebo respektíve bola využívaná ako knižnica, kde si môžete vychutnať svoju obľúbenú knihu pri káve. Pre viac informácií ma neváhajte kontaktovať.